Historicky prvé majstrovstvá Slovenska vo virtuálnej cyklistike. Ja vám ukážem, ako takéto preteky vyzerajú a sám si aj zapretekám. Virtuálne pretekanie nie je úplná novinka. Vo svete už takéto majstráky prebiehajú. Dokonca sa už niekoľkokrát uskutočnil aj majstrák sveta pod hlavičkou UCI. Národné reprezentácie a národné majstráky sa k tomuto postupne pripájajú a takéto preteky sú určite na vzostupe. Takéto virtuálne preteky nebývajú len vo forme nejakých majstrovských pretekov, ale robia si to vlastne aj tie platformy pre pobavenie verejnosti, alebo existujú aj preteky, ktoré si robia profesionálne týmy. Funguje to tak, že sa hoci kto môže prihlásiť a až potom úplne finálna fáza sa koná takto fyzicky, že sa zjedú tí najlepší pretekári na jednom mieste, aby to bolo fair play. Ja som vlastne o tom, ako takéto virtuálne pretekanie natáčal už video, tam máte lepšie vysvetlené, ako to celé prebieha. Kvalifikáciou na dnešné podujatie bola online V4. Kto ste nevideli jednotlivé kolá, tak dokonca Rovi to hodili aj na YouTube, tam si môžete pozrieť záznam, je to spravené celkom profesionálne, dokonca tam vstupy sú v angličtine, aby si to mohol pozrieť kdokoľvek na celom svete. A jak som teda spomínal, že aby to bolo fair play, je potrebné, aby sme mali všetci rovnaké trenažéry, aby sme boli odvážení, tak nie je možné, aby úplne každý jazdec, ktorý si povie, že chce ísť na majstrák, aby aj mohol ísť, lebo už len takto zohnať 20 rovnakých trenažérov, 20 počítačov a celé to sprevádzkovať, tak to je značný výkon. Čo sa týka trate, pôjdeme asi 30 km, bol som si ju dopredu prejsť, nie sú tam žiadne veľké kopce, čo mi vyhovuje. Víťazi budú vyhodnotení v troch kategóriách, muži, juniori do 18 rokov a ženy s juniorkami majú spoločnú kategóriu. Teraz vlastne dotočím, pôjdem sa obliecť do dresu, jak som spomínal, pôjdu nás odvážiť, budú sa tu točiť aj nejaké dokrútky, keďže vlastne z tohto prvého majstráku pôjde aj priamy prenos na STV Sport. Už mám všetko pripravené, bike mám nasadený v trenažéri, mám zapojený počítač, tuto za mňou behajú kameramani z STVčky, tak to bude pre nás všetkých určite veľký zážitok. Môžem povedať skrátky, že ak som sa pripravoval na tento majstrák a v podstate, keď to zhrniem, tak nejako špeciálne. Samotná tá kvalifikácia, tie online preteky V4, tak to bola celkom dobrá intenzita, že tie nohy sa na dnešný intenzívny pretek trošku pripravili. Čo sa týka nejakého zázemia, tak som si sem zobral chladené nápoje, zarobil som si Betafuel do flašky, aby som mal dostatok sacharidov, mám tu nejaké geliky s kofeínom. Bude to teda, jak som spomínal, krátky a intenzívny pretek. Virtuálny majstrák máme za sebou, ja už sedím v aute zbalený, pekne idem domov. Môžem sa najprv pozrieť na svoj výkon, nejako ho okomentujem, poviem vám, ako sa mi išlo a potom môžem sa pozrieť na organizáciu aj celkovo. Vlastne neviem ešte presné výsledky, tak ani neviem, ako som skončil, ale po toto video môžem zavesiť link, koho by to zaujímalo, tak tam si môže pozrieť detaily. Taktika bola taká, že od začiatku som si chcel chytiť prvú skupinku, mal som tam vytipovaného od nás Radarehoru aj Čaňa Čaneckého, ale vlastne po štarte oni boli tak dobrí, tak silní, že hneď odišli, tak som sa tam niekde pohyboval asi na 20. pozícii. Čo bolo trošku iné oproti tomu, ako som zvyknutý doma, tak oveľa viacej som sa potil a to teda, keď som sa rozprával aj s ostatnými účastníkmi, tak to cítili rovnako tým, že kvôli prenosu STVčky sme tam nemali žiadne ventilátory povolené, tak sme sa potili určite viacej ako pri klasických online pretekoch, ktoré si absolvujeme za normálnych okolností doma. 30-kilometrovú trať som prešiel asi za 53 minút. Koľko som zaostal za tými najlepšími, si môžete pozrieť v tých výsledkoch. Wattový priemer som mal 330 W, to je určite menej, ako som zvyknutý jazdiť doma. Mal som zapnutú aj svoju kľúku, kde mám vaty a plus minus mi to direto, ktoré sme používali na majstráku, sedelo s tým, čo mi odmeral wattmeter 4i. Ale keď som pretekal doma a bol som možno trošku lepšie ventilovaný, mal som tam ten ventilátor, ktorý ma ochladzoval, tak som bol schopný na podobnej trati, podobne dlhej trati ísť aj o 20 až 30 W priemerných viacej.
musím pochváliť organizátorov na to, že to bol prvý ročník, tak všetko klapalo úplne na jednotku, výborné, vybrali aj priestory, boli reprezentatívne. Myslím si, že sme mali dobré zázemie aj my cyklisti. Po vedľajšom fit klube sme mali k dispozícii šatne a hlavne sme sa mohli po pretekaní ísť aj osprchovať. Celkom pekná účasť bola aj divákov a jak som teda už viacejkrát spomínal, bola tam STVčka, čo tomu dávalo taký punc pre nás amatérov, to bol určite veľký zážitok. Takisto vlastne tá aplikácia Rovi, tam to fungovalo tak, ako som bol už zvyknutý, keď sme pretekali na tej online V4-ke a takisto vlastne Elite zabezpečil trenažéry, to bola vlastne najnovšia generácia ich modelu Direto, ten som mal aj pár rokov doma, takže to nebolo pre mňa nič nové, ten trenažér je výborný a hlavne teda sa mi páčilo, že všetci sme mali 100% rovnaké fair play podmienky, takže to porovnanie si myslím, že bolo objektívne. Pod video môžem dať odkaz aj na dnešnú trasu, kľudne si vyskúšajte doma, aký čas sa vám podarí dosiahnuť, môžete sa s nami porovnať. Kto ešte nemá doma smart trenažér, tak možno tieto videá, čo som natáčal o dnešnom majstráku alebo o tej online V4 ho k tomu inšpirujú, môže zamakať a možno sa mu podarí na budúci rok na takéto online virtuálne majstrovstvá Slovenska kvalifikovať. Čaute.